Vitajte, moji milí jahodkovci, priatelia, nepriatelia. A tak. Ale už viem, čo som vám chcela povedať. Ak to bolo to. V minulom videu som to hovorila, ak ste to videli. Podľa toho, keď bude to vydané. No, že proste, či by ste chceli na YouTube video, čo som dostala k narodeninám a Vianociam. Vnímete odpovedať na YouTube, tak odpovedať na Instagrame, ale s tým, že videla si, no s tým, že ja videla som YouTube a tam si sa niečo pýtala, že áno, chceme alebo nechceme vidieť video. Tak. Ukážeme, čo som prečítala a minula za tento rok. Môžeme také somariny trepať. Tam sa kúkaj, nie tam. Za 3 mesiace. December, november, október. Toto mi kocúr zvalil, takže nič. Budem brať, ako mi to ide do ruky. Táto taška, na to určená. To, čo mi poslala, tadá, neviem, ako sa volá. Tak som to spapala, tých gumených macíkov. Ide do koša, konečne. Potom som minula tento Shower Gel Vitamin B plus Honey Melon. Rozmýšľam. Aké to bolo? Aj bolo dobré, aj nebolo dobré. Bolo tam cítiť ten melón. Či melón, ja som si vždy myslela, že to je niečo iné. Nevadí. Nedopovedala som. Relax. Jahoda. Prepáčte, ja neviem rozprávať normálne, keď natáčam. Otázka. Vadí vám, keď rozprávam tak? Alebo vadí, nevadí? Napíšte mi. Relax. No. Na Instagrame som dala, že keď budem natáčať tieto videá, kde hovorím, že čo som minula, čo som prečítala, že na konci budú tie pozdravy. Takže, kým toto ešte dám na internet, tak musím natočiť dve pozdravy aj spievať. Včera som pozerala tú pesničku Záhadná od Rytmusa. Brutál. Potom tu máme toto. Vôňou, ako som to prvýka voňala, hovorím, to vonia ako to, že jahoda, jogurt. Čo bolo také nechutné. Ale keď som sa s tým umývala, bolo to úžasné. A inak to je divoké jahody, prírodný jogurt, či čo. Potom tu máme čo? Zinok. Brala som to po dvoch tabletkách. Ale čo ja viem. Prvná by som to dobrala. To je ten parfém. Dobre. No, to mi tam kocor hodil. Myslela si, že to je už minuté. No, toto je už
zaschnuté. Takže ide to do koša. Čo tu ešte je? Tak sú tu už knižky. Hriech minulosti, keď som sa do toho hneď pustila, keď to prišlo, vlastne keď som dočítala nejakú knihu. Ja som sa na konci tak zlakla. Alebo som zle niečo prečítala. Aj keď som to čítala, keď to prišlo, tak vám prečítam, o čom to je. Tajomný príbeh plný napätia so štipkou vášne, v ktorom ide o život. Sára Majerová je majiteľkou úspešnej firmy, ktorú vybudoval jej vplyvný otec. V biznise sa jej darí, ale to najpodstatnejšie jej uniká pomedzi prsty. Túži po láske, ale je iba tou druhou. Všetko sa zmení výhražnými telefonátmi, ktoré jej naháňajú strach a otrasuje doterajším životom. Keď dostane anonymnú zásielku, je prinútená odísť a opustiť všetko, čo si roky budovala. Ale čo ak ani tam nebude v bezpečí, začína boj o život. Simona Rožková. Po dnešnej noci mi nevolaj. Nikdy by sme nemali cítiť vinu za to, že dokážeme začať odznova. Vanessa to nemala v živote ľahké. Nevyrastala v usporiadanej rodine a na štúdium si musí tvrdo privyrábať. Za rodinné pomery, v ktorých žije, sa v skutočnosti hanbí. Po otcovom nečakanom zlyhaní sa konečne rozhodne vyriešiť svoju bezútešnú situáciu. Veselo sa vrhá do náručia charizmatického muža. Zamilovaná po uši verí, že opätuje jej lásku a pomôže jej postaviť sa na vlastné nohy. Odsudzujúc maminu závislosť, presvedčená, že má svoj život pod kontrolou, sa postupne dopracuje k tej svojej. Rovnako nebezpečnej, ako je tá, ktorej roky bola svedkom. Bludný kruh sa počase uzatvára a Vanessa musí naprávať, čo pokazila. Ja som taká pekná. Prepáčte, ja som pekná. Ale keď som bola väčšina, skúsi som sa fotila, že napotila som s foťakom 300 fotiek, ale jednu som videla vymazať, bo všetky boli úžasné. Teraz kľudne vymažem aj to, čo nie. Musím všetkým chalanom, ktorých som milovala. Tak, prvé dve časti mám prečítané. V roku 2017 som to kúpila. Ale prečítam vám len zadnú stranu prvej časti. Rúbosné listy majú mnoho podôb. Lara Jean síce žiaden nedostala, ale pár ich už napísala na rozlúčku. Svoje city pred chalanmi vždy tajela a keď sa chcela zamilovanosti konečne zbaviť, napísala list o tom, ako sa cíti. Starostlivo ho zabečatila a ukryla do škatulky pod postelou. Jednoho dňa však listy zmiznú a Lara zistí, že ich niekto rozposlal. Zrazu musí čeliť všetkým pocitom, ktoré pred svetom a hlavne pred adresátmi listov starostlivo schovávala. Pôvabný príbeh o prvých láskach, priateľstvách a ľúbostných listoch. Veľmi dobré knižky sú to. Máme pre mládež. Máme tu jednu bichľu. To je druhá časť, neviem ako sa volá, tá predtým. To je to 7. kniha od toho spisovateľa. Ale ja som to chcela kvôli labuti. Viete, ak by ste mi chceli kúpiť nejakú knižku, alebo máte doma knižku, niečo s názvom, že labuť. A tak, tak ste mi mohli poslať. Ale nie.
Hra o budúcnosť lidstva začína. Obľúbené ptačie rezervácie z neznámeho dôvodu uhynie niekoľko labutí. O pár hodín pozdej niekto ďaleko Paříže zavraždí muže a jeho psa a v blízkym rybníku sa nájdú zohavené ostatky 4 štiel. A medzi tým sa ve Francii začína šíriť neznámy kmen chřipky. Jak to spolu súvisí? Je snad či součástí nejakého psychopatického plánu? Na scénu přichází kriminalisté Frank Šarko a Lucie Hennebelová. A tentokrát půjde o hodně, o záchranu celého lidstva. Frank Šarko a Lucie Hennebelová se vracejí k detektivním případu, jenž dostává v kontextu aktuálního dění nový nečekaně mrazivý rozmír. Hovorí se, že to je taky pokračování tej čo? Tu mám niečo, že nebo strana 276 pandémie. Nebo bolo šedivé a chýbalo svetlo. Keď všetko umieralo, stromy sa odhalovali a príroda pôsobila, ako by prehrávala bitku. Presne. V zime, keď stromy nemajú listy a teď to vyzerá, ako by v najar nemalo vyklíčiť nové listy. A to je taký zázrak toto. Tak. To není všetko. Ešte tu máme. Život v jeho tieni. Silný a dojímavý príbeh plný trpkých sklamaní, životných rán, ľudskej zrady, ale aj lásky. Vášne a obrovské síly bojovať. Na začiatku má Hana milujúceho manžela spoločenský status aj peniaze. Má všetko. Aspoň si to myslí. Aj napriek bohatstvu však nestráti vlastnú tvár a založí nadáciu na pomoc chorým deťom. Po niekoľkých presne mierených životných ranách stratí všetko. Musí padnúť až na úplné dno, aby sa znovu postavila. Keď sa ako tak pozviecha, prichádzajú ďalšie trpké odhalenia. Podarí sa Hane vzoprieť neprajnému osudu a začať od znovu. Zvládne bojovať vo svete, v ktorom vládnu peniaze? Má vôbec nádej byť ešte niekedy šťastná? Možno to není také ako moje tričko, no ale... Napísala to Kristýna Pavelková. Toto bolo skore a potom toto. Bola to dobrá knižka. Nebudem o tom hovoriť, lebo by to bolo všetko spoiler, keďže ja neviem hovoriť o psách. Potom tu máme veľkú knihu prdov. No máme tu ešte tu máme. Dočítala som časopis z roku 2015, december. Ešte vtedy bol Rytmus a Dara spolu. Také vtipné. Prečítaj na TikToku. Alebo vám to prečítam na YouTube. Rozvodová párty. Pozriem sa, či to není aj iné, čo by som... mohla prečítať. Tak. No. A
to je všechno. Aj keď som už prečítala ďalšiu knižku, to bude za január. Jaj. Takže tie pozdravy nechám do januára. Lebo január. To je z dnešného videa asi všechno. Keď budem mať svoje vlasy po tadeto, tak to mi to viac ešte schuští. Lebo moje vlasy sú iba tri. Takže ešte raz, chceli by ste video na YouTube, čo som dostala na Vianoce, na narodeniny, lebo dala som to na TikTok, vo fotkách, ale môžem to ukázať aj na video. Minulý rok som to urobila. Takže tak. Ajte! Ako sa máte? Dovidenia na konci januára, alebo začiatku februára. A tak. What? Sami sa mi to zaplo.